Tak, presne. Jede jedna šinka, kouříte jí komínka, jede jedna do dálí. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video z Farmy 16, epizóda 13. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Budem sa snažiť, aby som nešiel do... No hlavne to tie, akože hej. Budeme aj vašej skupine sem tam pomáhať. Radky si rozmýšľal. Hrušku určite nie, lebo ten by ma porazil. Myslíš? Myslím. Karin s Minom si všimli, že Stanka pomáha kurí na 24-hodinovej úlohe, čo ich pohoršuje. Ohrozený je Janko z chlieva a tým pádom je ohrozený Adam, ktorý by miesto neošiel do duelu. Od Stanky to berú ako taktiku, pretože sa motá okolo Petra a Aďa, takže podľa nich sa chce udržať pri silných chlapoch a dotiahnuť to na farme čo najďalej. Môže sa... Tak a iba to rozmiešaš. Hej, na tom. Tak to je ešte lepšie, no. A to ti bude padať dole, hej. Vidíš? Aha, no tak to je o mnoho lepšie. Asi je lovatá a chodí proste po baroch, po reštauráciách. A to takto? Min takto? Adam rád pomôže každému. Ale ak pomôže Sandre, uškodí Jankovi. A tým uškodí aj sebe. Ty kokos, to je hrozné. Ide po mne a pôjde, no chce, aby som im radil, aby som im pomáhal. Kým ostatní odišli spať, Hoku do noci pracoval na príbytku pre kozy. Príbytok chce mať čo najprepracovanejší, aby úlohu vyhrali a tým aspoň trochu uchránili Janka pred duelom. Matúš volal k sebe spať Kláru, ktorá chcela prísť, no rozhodla sa dať mu vyžrať jeho nedávny prešľap s Lenou. Zaspala v chlieve, no v noci si to rozmyslela a odišla k Matúšovi do domčeka. Nemôžem to asi vzdať. Mala by som sa premôcť. Najlepšie by bolo teraz odísť a išla niekde pri more. Dúfam, že nám dajú aspoň nejakú pálenku večer. Každá skupina chce mať príbytok pre kozy najkrajší. Preto ich farebne omaľovali a urobili aj nejaké vychytávky, aby to hospodár ocenil. Ty počúvaš a chodíš im donášať podľa mňa tiež. Aj. Aj všetko, každé jedno slovo, čo počujem. A zapisuje. Aj. Mám zápisník a farmár týždňa. Áno. Tu mám ja zápisník. Podľa mňa je to veľmi zaujímavé, čo je to za ľudí. Fakt, akože. Hej, si super. Ja. Pýtam sa ho, že ako žije, ako kde robí, ako vyrastal. Plním si svoju misiu a snažím sa ju urobiť čo najlepšie. To daj mi aj zblízka jeden. To vždy tak býva. To... Už som sa zlakol, že máš kvôli mne trému. Nie. Na farmu prichádza hospodár Martin. Prišiel ohodnotiť stavby a odovzdať jednému týmu Diamant Immunity. Odprezentovať stavby šiel celý tým. Tým chlieva staval príbytok pre slovenské kozy. Príbytok pekne vymaľovali slovenskými vzormi a ornamentami a taktiež im tam oddelili priestor pre malé kozy alebo na kozu, ak ju budú dojiť. Ja som sa normálne musela tak premáhať, lebo som takto čapla po hlave proste, že nech si nevymýšľa totálne blúdy, však čo nám tam ona pomáhala. To, že reálne večer Peťo vypodala 5 tých tyčiek, aby ich tam zabila, svietila lampášom. Aj tým kurí šiel odprezentovať svoj príbytok pre kamerúnske kozy. Tiež ho pekne farebne rozlíšili a chlapi odprezentovali technickú časť príbytka. Martinovi sa aj tento príbytok páčil. Najviac ma dneska ohúril príbytok pre kozy od obyvateľov chlieva. Takže nech sa páči, poďte si prevzať Diamant Immunity. Nech sa páči. Ďakujem. Diamant Immunity vyhral tým chlieva, ktorý staval príbytok pre slovenské kozy. Janko sa veľmi potešil, keďže im už stačí získať druhý diamant a pred duelom bude ochránený. To sa ale nepáčilo Sandre, ktorá sa cíti o krok bližšie k duelu. A on si to počula, že ty si povedala, Adevi, že ja som mu chcela dať zasun. Čo? Som tu povedala Aďovi, že sme sa rozprávali o tom, že by bol na rade byť pánsky duel a že ak tak, z nich dvoch by sme vyberali Aďa.
My sme sa nerozprávali o zajtrajšom výbere, to bola teoretická teória. Kým sa farmári kúrie konfrontovali navzájom, kto o kom povedal, že kto koho zvolí do duelu, Kliev ich pozoroval z diaľky a užíval si spršku hejtu na Sandru. Najviac sa to páčilo Ivane, ktorá sa vyjadrila, že by si Sandru kľudne vybrala do duelu, ak by si vyberala ona. A kde je zase Sandra? Už ma to fakt prestáva s ňou baviť. No Janko, neviem. O všetko ju musím prosiť, ona nevie ani cesto robiť, hlavne, že má 35 rokov a p***e robiť, teraz už ale naozaj. Majte sa. Čaute. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.